Takže neviem, či ste počuli špeciálne silvestrovské video. Vlk si mi zariadil ohňostroj brutálny, brutálny. Ja sme na to zvedaví, čo to bude. Žiadny sponzori, pozor. Ja som normálne z toho všetko videl. Ja som stalo to 400 eur. Alebo ja si stalo to 600 eur a ja si vážim svojich odberateľov. A keď si je ich málo, ale ja si ich vážim veľa.